podma. Dáva ho. Čo ty máš túto papáš? Tam sa mám to zabaviť. Mám ho. Stríka. Už neví čo. Na lopatkách. Dám tam radšej hudbu do toho videa. Strýka. Ale krv akože. A už je piči, uteká. Ale takú akčnú hudbu do toho, jak vidíš, na Rocky Rocky Balboa. Balboa. No, jak ide, vidíš, malý, veľmi. Počkej, čo si? No nekto sa utúči na hlave. Ubehal som ho, Dal som ho dole, zúčil som ho na kondičku. dal som ho na kondičku. Fajčák, boli na fajčára. Ideme, ne? Ideme,